Dobrý deň, vítajte pri ďalšej videolekcii z nemčiny. Dnes si porozprávame o tom, ako sa tvoria číslovky od 20 do 100. Začneme od spodu. 100 sa treba naučiť, 100 sa povie 100. Podobne nepravidelne sa tvorí aj číslovka 20. 20. Pri všetkých ďalších tvároch, okrem 30-ky, je koncovka cích, z ig sa píše, a tvoria sa tak, že vlastne pripájame túto koncovku k číslu, k základnej číslovke. Napríklad 40 sa povie 4, vieme, že sa povie fír a koncovka cich. 30-ka vieme, že trojka sa povie 3, teda draj, ale pridáme koncovku sich. Pozor, je tam ostré s, musí to byť počuť aj na výslovnosti. Draj, sich. 40 sme si spomenuli, fiacich, a ideme pravidelne. 50. 5 je 5, pridáme koncovku cich, 50. 60. Sechcich. Pozor, tu kvôli ľahšej výslovnosti vypadá s, ktoré máme pri čísle 6, sechs, ale tu máme cich. 70, podobne ako pri 17, sedmička sa skracuje, teda nie je cich, ale cich. 80, cich. 90, cich a spomínaných 100, 100.